Takže ahoj ľudia, je tu ďalší diel z hry Shake and Fidget. Práve sa nachádzame na svete 1, kde máme na žuče Dejdik 96 a ako vidíte za chvíľu je 19, no, či 20. Tak. No. Mám 5 podzemok prečistených. Čiže som ešte... Dáme si arénu na nejakú haloskár. Dáme si hospodu, ako dieťa ešte som tu nebol dneska. Dám si tu. Presunieme sa na 10, rýchle 10. Tu nemám čo dodať, skúsim mu ešte toho peso rep. No a prihlásili sme sa tu a pravdepodobne tento účet není môj už. Som ho daroval také jednej dievčine, ktorá hráva tiež Shake. No. Pozícia 53 000. Ja som svetená, to už beží dosť. Presúvame sa na svet 12, kde máme náš nový účet. Soninka, level 97. Mal som najkritik 650 000. Mám tu 4 podzemka prečistené a ďalšie. Za chvíľu už dám tohto Kráľosaurusa. Čakajte na chvíľu. Takže sme späť a ste mohli vidieť, že ja počúvam pesničku, volá sa